V nedeľu na plochodrážnom štadióne v Žarnovici znela česká hymna. Čiste štatisticky to bola veľká pravdepodobnosť, pretože štartovalo jedno slovenské družstvo a tri české. Tak dneska vidíme akurát preteky československej extraligy, v ktorých štartuje klub Slaný, Praha, Pardubice a Žarnovica. Ide vlastne o najvyššiu českú súťaž ligovú. My v nej štartujeme už druhú sezónu. Toto je vlastne druhé kolo tejto sezóny. Prvé sa odjazdilo ešte v apríli v Prahe. Druhé teraz v Žarnovici a ďalšie nasledujú po týždni po našich pretekoch. Pre zranenia dvoch našich jazdcov slovenské družstvo reprezentovali Tomka, Valkovič, Mihálik, výpomoc Polska Adrian Gala a ako náhradník David Pacalaj. Každopádne chýbal v družstve Maťo Vaculík a Patrik Búri. Evidentne nám títo dvaja chýbajú a ak si predstavím ich výkony do tohto preteku napríklad, tak sa nebojím povedať, že sme minimálne na bedni. Chlapci zväčša končili na posledných a predposledných miestach v jazdách. Nazbierali 22 bodov a skončili na 4. mieste. Družstvo AK Marketa Praha spoločnými silami zinkasovali 30 bodov a skončili ako tretí. AMK Zlatá prilba Pardubice 34 bodov a zostala aj druhá priečka. A v nedeľných pretekoch s 38 bodmi sa na stupeň víťazov postavil AK Triton Slaný. Dobrý start je dneska, dráha byla taková, ako sa dole předjíždě, takže když se nepoved start, tak potom venku tam byl nějaký materiál, jsem se do toho mohl opřít a oběc někoho, takže dobrý závěr. Všem se dařilo, celý tým bodoval, takže ve finále první, super. Nechcem nějakou skeptiku vyjadrovat, ale čekal jsem horší výsledok. Chlapci se pomaly preberají, to ma teší a predpokladám, že ďalšie kolo extralík bude zase o nejakých lepších bodoch. Dneska sme mali 22 a hovorím s takou ekipou, ako sme dokázali postaviť, som spokojný. Trénerovi mnohí vyčítali, prečo nenasadil do prvej línie najlepšieho jazdca, ktorým bol David Pacalaj, a nechal ho len ako náhradníka. Dôvod bol ten, že máme 4 juniorov a ja keď mám dobrého juniora, môžem ho postaviť za alebo nahradiť hocikoho týmto juniorom. To bola hlavná príčina, prečo tam išiel Pacalaj, aj keď sa to ani jeho týmu nepáčilo. Ale vyzerá, že to vyšlo. Keby som napríklad mal Galu ako náhradníka, tak ho môžem síce dať tam 5 alebo 6 krát, ale nemôžem striedať napríklad juniora. No a keďže mám dobrého juniora a postavím ho ako náhradníka, tak môžem vykonať aj tento akt, ako sa aj udialo. Najbližšieho mesiac fanúšikov čaká dokonca plochodrážny víkend aj s novinkou. 7. a 8. júla pôjde o majstrovstvá Čiech juniorských družstiev finálové preteky. A novinkou je Európsky pohár dvojíc do 19 rokov, čo sme dostali, vlastne dá sa povedať, že je to také vyznamenanie pre nás za tú činnosť vo výchove mladých. Dostali sme nový šampionát a budeme svedkami korunovácie vlastne víťazov Európskeho pohára.